Ahojte, vítajte v 4. epizóde. Poďme sa spolu pozrieť na vaše traktory. A ako vždy začíname pekne z hurta. Zdeněk nám poslal svoj New Holland v edícii Blue Power. Nádherný traktor. 10 z 10. A teraz niečo pre milovníkov talianských superšportov. Dávid má doma Lamborghini Spark. 10 z 10. Nádherných 330 jeleňov pod kapotou. Marek jazdí na 7-merku. 10 z 10. Teraz niečo pre fanúšikov chmelu. Vašek nám poslal svoj John Deere 5820. Parádna úprava. 8 z 10. Vrták nám poslal svoj kompaktný Case IHJX U105 aj s lisom Class. Nádherná kombinácia. 8 z 10. Páči sa nám, keď viete vymazliť svoje traktory. Pavel vymazlil svoj Zetor 5211. Krása. 8 z 10. Pája pracuje na krásnej súprave, konkrétne Massey Ferguson 7718S. 9 z 10. Pavlov pomocník sa nezlakne ničoho, konkrétne Kubota B1902. 7 z 10. Už sa nevieme dočkať žatvy. Maxim jazdí na krásnom klase Axion 850 s návesom Wilton. 10 z 10. Marekov majestátny JCB Fast Track priamo na jame. Nádherný stroj. 8 z 10. Keď prvotriedne pohodlie, tak Fast Track. Lukáš jazdí na JCB 8330. 10 z 10. Priamo z lesa nám Lukáš poslal svoju Valtru A114 aj s vyvážacím vozom. Nádherná kombinácia. 9 z 10. Kristián sa pochválil svojím John Deerom 8R pri rozmetaní hnojiva. Nádhera. 10 z 10. Legendárna 824. Táto by si zaslúžila ešte troška opatery. 8 z 10. A teraz niečo z kompaktnej rady John Deerov. Kevin jazdí na John Deere 6100M. Krása. 9 z 10. Erik má doma nádherné MXM 190 aj s LED osvetlením. 8 z 10. A váš Zetor ako vyzerá? Dominikov vyzerá lepšie ako niektoré súčasné autá. 8 z 10. Zvykli by sme si na takéto rozhadzovanie hnojiva. Nádherný Davidov John Deere 8RX. 10 z 10. A teraz niečo z mulčovania. Andrej mulčuje na svojom New Hollande T7. Nádherný stroj. 9 z 10. Nádherná 7530 Premium v akcii. Krásny John Deere. 8 z 10. A na záver Adamova 161 zo živočíšnej výroby. Krásny stroj. 8 z 10. To boli traktory, čo? Nezabudnite, že v komentároch vždycky je názov traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, dajte mu like. My sa vidíme v ďalšej epizóde. Čaute.